V rámci príprav na veľkonočné sviatky bola týždeň pred Veľkým piatkom slávnostne otvorená zrekonštruovaná Kalvária. Rekonštrukcia krížovej cesty v areáli nemocnice v Komárne sa začala na jeseň minulého roka a vďaka iniciatíve mesta a sponzorov bola v týchto dňoch dokončená. Je dôležité, aby mesto okrem známych historických budov obnovovalo aj menšie pamiatky a pamätníky. Kalvária je teraz aj skutočnou srdcovou záležitosťou, pretože je nielen významnou ozdobou Komárna a v podstate miestom, kde si pacienti a návštevníci môžu okrem fyzického uzdravenia oddychnúť aj duchovne, ale musíme povedať, že je to najstaršia kalvária v Komárne. Kedysi bola takáto kalvária pri Bratislavskej bráne, baroková kalvária, ktorá bola v priebehu rokov zrušená a zničená. Bola to staršia budova, ktorá bola postavená v podstate po prvej svetovej vojne. Bohužiaľ nepoznáme presného tvorcu, ale vieme, že z neho bolo vyrobených niekoľko vzoriek. Na slávnostnom otvorení sa kanonik Robert Kiš, zastupujúci katolícku cirkev, poďakoval mestu a sponzorom za pomoc a potom spoločne s otcom Štefanom Gagom kalváriu posvetili. Hálo Istennek, hogy még a nagybőt belekészült, és így az ezévi nagy pénteki közös keresztutunkat, amit... Chvala Bohu, práce sa podarilo ukončiť ešte v čase pôstu. A tak tento rok na Veľký piatok urobíme spoločný prechod, ktorý zvyčajne robíme v Komárne. Maďari a Slováci spolu, tu na tejto krížovej ceste. Veľmi, veľmi ma teší, že spolupráca s úradom primátora a mestským zastupiteľstvom sa v posledných rokoch stala veľmi efektívnou. Iniciatíva primátora, aby sa to stalo skutočnosťou, je pre nás povzbudením, že mesto Komárno počíta so živou prítomnosťou každej jednej inštitúcie v tomto meste. Snažíme sa tiež udržiavať, skrášľovať a zveľaďovať naše vlastné budovy a pamiatky, aby mesto Komárno bolo miestom, kam radi zavítajú aj cudzinci. Ale predovšetkým by sa tu mali cítiť ako doma aj naše rodiny, naši ľudia, ľudia, ktorí tu žijú a tunajší veriaci. Mesto sa zaviazalo vyčistiť okolie Kalvárie a Zoltán Varga, stavebný dodávateľ, vykonať stavebné práce. Architektonickú časť, to jest okrem reštaurovania, realizovala spoločnosť Tonex SRO. Najprv sme si mysleli, že stačí omietnúť samotnú stenu, časť, ktorá podopiera Kalváriu. Po demolácii sa ale zistilo poškodenie, ktoré sa muselo opraviť. V podhľade, ktorý nie je tak viditeľný, pretože je pod úrovňou terénu, a tak sme museli zabezpečiť odvedenie dažďovej vody z podhľadu steny, čím sme zabránili následnej vlhkosti, ktorá by mohla spôsobiť odlupovanie omietky. Reštaurovanie mramorových dosiek, 14 zastávok krížovej cesty a doplnenie chýbajúcich 5 častí vykonal reštaurátor Ondrej Čutrtoky. Práce financoval Haršaniho fond, ktorý poskytol takmer 20 000 eur. My vlastne sme založili túto nadáciu pre môjho, na počesť môjho starého otca a s tým chceme aj pracovať ďalej, čiže snažíme sa do každého tohto jedného projektu vniesť jeho nejaké záujmy. Takže z jednej strany je to aj kvôli jeho záujmu o históriu, o kultúru, o náboženstvo. A z druhej strany sme chceli pomôcť tomuto projektu, lebo sa nám javí ako neúplne prvoplánový, možno neúplne atraktívny pre investorov. Tak hľadáme niekedy aj tam dole, aby aj tie projekty, ktorí si podľa nás zaslúžia opravu a možno nemajú takú tú viditeľnosť, ako by mali, alebo atraktivitu, tak snažíme sa teda pomôcť aj tam. Nech to nie sú len tie prvoplánové projekty. Slávnosti sa zúčastnil aj riaditeľ nemocnice v Komárne Miroslav Jaška. Pre mňa je to, ja musím povedať, že radosť, že pán primátor našiel spôsob, ako túto kalváriu obnoviť, lebo tak, ako som aj hovoril pri svojom príhovore, v nemocnici ešte ako zdravotníci alebo ľudia, ktorí sa starajú o budovy, máme čo robiť, je tu veľa ešte čo investovať, takže asi by sme nenašli zdroje a priestor na to, aby sme túto kalváriu obnovili. Meggyőződésem, hogy ilyen. Som presvedčený, že takéto veci sa môžu podariť, ak existuje úzka spolupráca medzi nemocnicou, súkromnými podnikateľmi a samosprávou mesta. Ak budeme kooperovať, spolupracovať, spoločne premýšľať nad takýmito krásnymi projektmi, obyvatelia Komárna budú vždy víťazmi. Radi by sme v tom pokračovali aj v budúcnosti a môžem len odporučiť všetkým, najmä pred a počas veľkonočných sviatkov, že sa sem oplatí prísť, oddychnúť si a obdivať túto zrekonštruovanú kalváriu.